1/4 vašich vrások môže zmiznúť už za 8 týždňov. Na Atlantickom pobreží vo Francúzsku bolo pre tento účel vyvinuté niečo výnimočné. Každý deň si natierate tvár a dekolt drahými značkovými krémami, sérami, robíte si masky, ale viditeľné výsledky stále neprichádzajú. Zabudnite na to raz a navždy. Vážení priatelia, máme pre vás výbornú správu. Špecialisti z laboratória Centra Bolotova vyvinuli inovatívny krém, ktorý spája silu oceánu s najnovšími biotechnológiami, aby deň čo deň obnovoval vašu pokožku. Obsahuje vzácne a cenné zložky, z ktorých každá funguje lepšie než zásah kozmetológa. Morský kolagén a extrakt z červených rias Atlantiku obnovujú hustotu pokožky, stimulujú tvorbu vlastného kolagénu, vyhladzujú vrásky, zjednocujú tón pleti a bojujú proti pigmentovým škvrnám. Olej zo semien jablok z Bretonska upokojuje, regeneruje a dodáva pokožke antioxidanty. Krém Bolotova pôsobí cez deň aj v noci. Ráno hydratuje a chráni pokožku, večer aktivuje regeneráciu a obnovuje mladistvý vzhľad. Klinické štúdie ukázali, že už po 8 týždňoch pravidelného používania sa pokožka stáva o 40% pružnejšou a vrások je o 26% menej. Pre dlhodobejší výsledok odborníci odporúčajú kombinovať krém s kolagénom na pitie od Bolotova pre dokonalú obnovu. Krém a kolagén od Bolotova sú výnimočné prostriedky proti starnutiu. Príroda a veda pracujú pre vašu mladosť. Ak vás zaujíma viac o novom kréme, napíšte do komentára znak plus.